Ahojte, ahojte. Pozdravujem všetkých a prajem vám krásny slnečný deň. No a chcem vám ukázať túto krásnu brezovú takú alej alebo mini lesík, ktorý sa nachádza v podstate smerom nad Krasťanami, smer do Rače, keďže akurát tady idem. A hneď ako som išiel po turistickej ceste, tak som si ho všimol, že wow, tak toto je nádhera, že medzi tými listnatými tie brezy krásne ukazujú ten biely kontrast s modrou oblohou a tá tráva do toho je fakt neuveriteľné. Ako z nejakej ilustrácie alebo malovaného obrazu. Tak som si povedal, že hneď vyťahnem mobil a podelím sa o túto krásu aj s vami trošku. Že vychutnávajte aj vy. Len vtáky, zo pár turistov, ja a príroda. Aj táto zelená je krásna. Ideme ešte takto trošku bližšie z iného pohľadu a potom už idem ďalej. Ale nech máte aj vy trošku prírodný zážitok. Ešte bližšie. Wow. Pozrite sa. Dokonalé zábery. Takže takto, no. Dobrí priatelia, takže ďakujem vám za zhliadnutie tohto krátkeho, ale pre moje oči určite krásneho videa. A nezabudnite, ak sa vám video páčilo, dať mi tam komentár, like, odber. Budem veľmi, veľmi vďačný. Takže idem ďalej a ešte raz krásne chvíle. Čaute.